사건의 paresin Sačorohin Lede blesta našti užarem Sakonez paresin Sačorohin Lede blesta našti užarem Tu žares tu Hoci som sa nenarodil v rómskej osade, prišiel som sem žiť aj so svojou rodinou. Tu, medzi Rómami, sa cítim dobre a bezpečne. Verím, že život na hranici dvoch svetov, rómskeho a nerómskeho, mi dáva šancu pomôcť svojej komunite. Veľmi by som chcel, aby moje deti a všetky deti z našej ulice mohli žiť ako rovnocenní ľudia. Až štvrtinu obyvateľov mesta Vranov nad Topľou na východe Slovenska tvoria Rómovia. Viac ako 600 z nich žije v prímestskej časti Čemerné na jedinej ulici. Po roku 1989 zostala väčšina z nich bez práce. Tak si poviem, že naši cigáni, naši Rómovia sú furt lepšie, jak by byli. Bo naši ľudia, keď sa zejdeme cigáni, jednu druhu podáme ruku a tak ju utvoríme. Ale vyššie, keď zejdete byle, ani si nepozdravíte, ani jedným z druhým neutvoríte, nem prejdete jak barán.